Šetríte životné prostredie i svoju peňaženku, na plné parkoviská pozeráte s úsmevom a navyše vďaka šliapaniu do pedálov chudnete a zlepšujete si zdravie. To je len pár dôvodov, prečo sa jazdenie do práce na bicykli oplatí viac než autom. A to nielen v máji, kedy v uliciach miest prebiehala známa celoslovenská kampaň. V Starej Ľubovni sa do nej zapojilo 21 mužov a 9 žien, ktorí na tunajších cestách vypedálovali úctihodnú vzdialenosť. Dokopy to bolo 2645,2 kilometra, čo je viacej skoro 300 kilometrov ako minulého roku. Na to, že ich bolo menej, tak je to pekné číslo. A pekné bolo napokon aj umiestnenie mesta v rámci Slovenska. Z 55 prihlásených samospráv totiž skončilo presne uprostred. Mimochodom, spomedzi 10 tímov si najväčší okruh 626,5 kilometra ukrojil Panabike. Kvartetu Mária Knapíková, Peter Seleb, Stanislav Ščurka a Tomáš Malý patril zároveň aj ďalší primát. Za 30 dní totiž spravili až 137 jazd. Najúspešnejšími jednotlivcami sa stali Jozef Griglach z MKEMu, ktorý najazdil 380 km a Kristýna Poperníková. Tá na trase Podsadoga z Familia za mesiac spravila 125 km. Bola som stále aktívna, chodila som na bicykli, aj keď pršalo, obliekla som sa dobre do nepremokavých vecí a išlo to. I ona tak prispela k tomu, že stále viac a viac ľudí používa bicykel nielen na zábavu či oddych, ale aj ako dopravný prostriedok. K prekonaniu holandských či dánskych miest, kedy takto cestuje zhruba štvrtina obyvateľstva, nám síce chýba veľa. Ako základ do budúcna je ale každá lastovička dobrá. Bol by som rád, ak by teda tá doprava v meste trošku bola viacej diverzifikovaná, čiže aj autodoprava, ale aj cyklodoprava. No a samozrejme, ja osobne budem dochádzať do práce na bicykli aj v ďalších mesiacoch. Celonárodná kampaň však mala poukázať aj na fakt, že si cyklisti na cestách zaslúžia rešpekt a prispela tým k tomu, že vodiči ich už začínajú vnímať iným okom, než tomu bolo doteraz. Keď počujete pískať vzadu kolesa, čakáte, kedy zatvoríte oči a čakáte, kedy to do vás buchne jedna vec, hej? A najviac ako také nebezpečné je to vtedy, keď oproti idúce auto začne obiehať ďalšie auto. Nemáme žiadne vedomosti o tom, že by nejaký zo súťažiacich mal nejaké nepríjemné skúsenosti, takže to je dobré, ešte sa budem pýtať pre istotu, ale zdá sa, že sa začíname tolerovať viac a viac. Počas tej cesty, ako vnímajú vlastne vodiči cyklistov priamo v meste, dávajú im prednosť alebo? Samozrejme, v Starej Ľubovni sú vodiči veľmi ohľaduplní. Tak nech to tak ostane aj v nasledujúcich rokoch.